Budem dbať o blaho slovenského národa, národnostných menšín a etnických skupín žijúcich v Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov a zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony. Mimoriadne oceňujem, vážený pán prezident, úroveň komunikácie medzi troma najvyššími ústavnými činiteľmi, ktoré sme svedkami od momentu vzniku súčasnej vlády Slovenskej republiky. Verím, že konsenzus v slovenských veciach bude pokračovať aj ďalej a že komunikácia medzi prezidentom Slovenskej republiky, predsedom Národnej rady Slovenskej republiky a predsedom vlády Slovenskej republiky bude obdobná, ako bola doteraz. Slovensko takúto komunikáciu potrebuje viac ako inokedy. Veľmi pekne ďakujem a blahoželám.